Poď. Prídeme, jebať, akú posteľku tu máme, ty. Ja nemôžem to. Ale nemáte tu čím prísť, to je napísať. Ja som tu vyjadne. Bacha na cicku. Trošku moc, no. Ja nebol potom. Také keňo chodilo. A tu je nasvíš. Tu na nohy. To je moja, to je moja. To musíme otvoriť. Poď sa rozťahnuť. To je takto! Nie, potrzni. Nie! Neroztrhaj. Koľko ťa hlava. Tak. Nepozeraj. Nie. Tak takto. Tak. Máš nočné pyžamu. No, a ideme spať. Jebať aj kameru. Polituj, špecialista, videj hlava. Kde mám vodku? A ja chcem vodku. A čože som opitý? Môžem jebať. Počkaj, my sme vystrelili zase. My sme nevystrelili, ale my sme slušní chlapci. To je môj nočný macík. Tu je môj macík. Ty si môj macík. Poď, ja som tvoj macík. Poď, vojak. Idete. Yeah! Ja się wziął tutaj za drogą. Yeah! Poczekaj! I dole za mnie może co poserem. No ser moja, ser, idziesz! Ty fekalista pojebany! Ja nie są twoi Hugo. Ty fekalista pojebany! Pozor na twar. Pozor na cicku. Tak sa robí perina. A tam poličkovi specialista, a tu za kartonom. Triangel. Iba hudbu nemám, nemám kto spievať. Čip, Trocha blízka Romy divo bijú. Na toto sa hodí. Ale chcem takú čajoču vedieť. Keď mi vytliasne Slovensku inde. Na trousa. Toto bude ďalšia pijačina. Ja mám piči aj pijačiny. Ale ja maľate, Lukáš. Toto čo je za amatérský spôsob? Ja si tam aj fľašky, ja mám piči. Ja mám im... Prečo fľašky, keď tu sú... Na zdravie pre všetkých divákov spoluúčinkujúcich. Ďalej účinkovali. To Marek a viem toto. Nie, to Lukáš robí. Ja som profesionálny herec. Pokiaľ treba. Ty mi daj, podaj brzu. Daj mi olej. Tam máš pohárniky, jakú piču budeš piť fľaške, ty chuj. Lebo si mi nenalial. Tepša. Ty veľmi rýchlo utekaj, bo ti zoberiem bicykel a pôjdem na krásnu horku. Som hovado, nalejem. Sám sebe. Máme záver. Daj mi olej. Daj mi olej, tak dole. Nalejem sebe. Ježiš, to len to kingu. Vypijem sebe. Pijačina 7 čikelo. Vypijem sebe. Na zdravie všetkým divákom. Pani kameramanke, spoluúčinkujúcim, s Lukárom Pičovinám, ožratým hercom. Nech sa páči. Ja si tam na zdraviečko pre divákov. Poď preč zaberú. Ja mám že zaberú. Dajte mi len tak dole. Také nebolo. Však som ti dala oheň. Ty pičovinu more, čo? Ty si more. Daj mi olej. Tam nemám, že tu ti už to... Však som ti dala oheň. Moja môj bajka. Co? Bučkovský? Počkaj, nevidím. Čo ty pičo pajebaná? Daj bicykel! Čakaj, čo je? To je bielý. To nie je, to je bielý. Toto biela, to bieleho, to biela. Dajte mi ho. No, nie, tu som nezabudol. Kde sme? Bila. Kde sme? Bila. Bilo.
Nechaj ho. Za. To je biely. Ty deti. Mulky, teraz šipke, čo ti poviem. A prečo či na trolebuse? Na ponorke, na ponorke! Na ponorke! Ty kokot, počkaj, to musíme kopať teraz, ja som starý salbár, ja ti vykopem tu na takú jamu aj všetko možné, ako viem, neviem presne hovoriť, ale ako dobre, tento Čiku to som mu. No, ale domáci trocha má, no. Ne. Dobre. Mani začetej, keď som ožratý jak bomba, hej? Čikut. Trošku matacka, ale tam čo rozumie. Mladá pani, sem prosím. Poďme. Jaj. Skačo obraz, táto nejde tak tancovať, není sranda. Tam, si na to, takajte. Poďte, si na to. Poďte. Vážený pán minister. Hej, Fico, kokot. Lej kokote. Ja som na kosoštvorce, ne na guľatiny. Nechypte kameru a ti poviem, čo som teraz Nechypte kameru. Lebo naposledy, keď som sa vyjadril, tak si to dal na net bez toho, aby si dal cenzuru. Ale teraz to ide trošku vyššie. Príde Bučkovský. Nie. Ale čo ja som pokecal teraz so štátom, treba to vypnúť, vážne.